duševne chorý dnes znamená byť normálny. A paradoxne tí, čo poukazujú na túto absurdnosť a nenormálnosť, sú označovaní ako chorí a nenormálni. Po prípade rasisti, fašisti, xenofóbovia, homofóbovia, eurofóbovia, neviem ešte akí fóbovia. Žijeme v pomílenej dobe, priatelia. A či chceme, či nechceme, sme vo vojne. Vo vojne dvoch hodnotových svetov, kde na jednej strane je to svet liberálnej skazenosti a morálneho úpadku a na druhej strane je to svet konzervatívnych zvyklostí a tradičných hodnôt, kde zdravú spoločnosť predstavuje aspekt tradičnej rodiny, teda rodiny tvorené mužom a ženou. Čo sa mňa týka, viem veľmi dobre, kde je moje miesto, kto sú moji blízky, kto je mojim nepriateľom a aké sú moje hodnoty, za ktoré som ochotný podstúpiť aj tú najvyššiu obetu a zaplatiť tú najvyššiu daň. A čo vy, priatelia? Na ktorej strane barikády stojíte vy? Pretože už čoskoro aj váš hlas môže rozhodnúť o tom, kto bude víťazom a kto bude porazený.